nemám zbáču, sa nemám. Futbalového klubu Senec a takisto tohto baru Taste One v mene aj pána Fondorka privítať na našej prvej futbalovej takéto party vyhodnotení futbalovej ligy 2015 prvého ročníka. Všetky vás tu veľmi srdečne vítam a vítam aj pozvaných hostia, som veľmi rád, že prijali pozvanie. Táto slečna vedľa mňa, ktorá stojí, naozaj ďačíme za veľa a bez nej by naozaj futbol na Slovensku nebol. Ona nám pomohla v tých začiatkoch, keď ma oslovil ešte kolega vtedy v asociácii Tomáš Dittinger. Ja som poprosil Zuzku, poznáme takto zo Senca v rámci nejakých našich športových akcií a Zuzka zavolala, otvorila dvere a už to proste išlo. Posunula nejaké veci, povedala, že sme dobrí chlapci, že poslucháme na tých dolfových diskách. A na základe aj tejto jej komunikácie všetkého sa vlastne ten futbol dostal na Slovensku, takže veľmi pekne ďakujeme. A ešte veľmi. Nejak veľa hovoriť k tomuto, ja mám toľko, že ja sa teším, keď ľudia ako je Juragovaní sú pri zrode nejakého takéto športovej akcie, ako povedali som športové aktivity. Ja sa vám teším, že som mohla byť pri tom a hlavne želám vôbec aj futgolfu na Slovensku a futgolfu Senec samozrejme. Veľa zdaru a nech sa darí a nech je dobre reprezentuje zahraničí. Chcel by som teda hovorím odovzdať, teda keď môžem pánovi Rybárovi, odovzdávam vlastne takto cenu. Sme veľmi radi, že sme mohli prísť medzi vás. Pamätám sa, ako sme futkov rozbiehali, keď Erik Čikoš, Koučák a môj syn viezli prvú certifikovanú jamku z Maďarska
a úplne ma nadchol prístup Juraja, ktorý dal tomu Fulkolfu úplne iný rozmer. Podarilo sa mu v ľuďoch podnietiť záujem o túto hru a tak, ako on povedal, ostáva aj mne iba želať si, že tento rok bol pokusný a na rok to dáme ešte lepšie. Privítame Jana Kozáka, aktuálna majstra Slovenska vo Fulkolfu. Dobrý večer, pán Kozák. Ďakujem vám, prosím vám. Tak mám, o rok môžem začať znovu. Neviem, či budem hovoriť úplne za všetkých a budem sa snažiť z tých pocitov, ktoré som získal za pol roka, kedy ma pán Bartko oslovil a oslovil na ulici a povedal, že jeden šport, ktorý by som ja mohol vykonávať, robiť. Týmto športom som si predstavoval, že to bude len niečo také, že dojdem tam, kopnem do jamky a hotovo. Nie, nebolo to tak. Zoznámil som sa s partiou ľudí okolo pána predsedu, ako všetci tak familiárne voláme. My si to vážime, sme šťastní, že môžeme tráviť svoj voľný čas, ktorý nie je na rozdávanie samozrejme u nikoho a môžeme spraviť pri takomto nádhernom športe a s tebou. Cítime sa s tebou úžasne a budeme radi, že to budúci rok bude také isté alebo ešte lepšie. Ďakujeme, Juraj. A poprosíme predsedu, aby si to opriekol. Všetko je jasné. Ešte chrobát. Jan, na sekundičko by ste vedeli, Janko tu nadrží cenu, ktorú získal za majstra Slovenska, preto som veľmi rád, že Senický klub sa stal prvým historickým teda víťazom. Jano Kozák, takže ešte raz mu takto oficiálne gratulujem. Je tu Lea v kategórii žien, Attila v kategórii seniorov a moja maličkosť. Toto je putovný pohár, na ktoré pribudne meno, už tam je Samkové meno, je tu Samuel, myslím. Samuel už tam má meno a teraz tam pribudnú ešte ďalšie tri mená a tento pohár bude vlastne putovný a bude v klube. Srebujeme znova. Zuzana Kamasová. Zuzičke, gratulujeme. Je to od Ardatela Kaštiel Tomášov. Noc v Kaštieli. Zrebujeme. Cíkok sa romantí. Adrián Cipruš. Ďakujem pekne. Ja by som tým chcel povedať, že na tú vaši môžu zberie môjho priateľa a naši môžiča. On sa tam strašne teší. Ja to mám nahlasiť. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať ešte aj spoločnosti ENET a SCTV. Tam vlastne sú vysielané naše videá a takisto veľmi pekne ďakujem. Nechcel by som na niekoho zabudnúť, takže naozaj všetkým ďakujem. Toto boli troška vypichnuté mená.